To je teda limitovaná príchuť, už potom nebude. Oslavujeme naše 3. narodeniny a máme tu špeciálny narodinový produkt. Takže je to proteín v príchuti marshmallow. Nazvali sme ho, že Marshmallow Madness, je výborný a ideme si tu teraz spraviť ochutnávku. Strašnú mám akože vďaku v sebe a strašne som vďačná za všetkých, čo vám tu píšete krásne komentáre, takže vás pozdravujem. A ideme si dať proste proťak, lebo však čo by sme si iné dali a ináč som že fakt hladná, takže aj som rada, že idem tento taste testu robiť. No, je to teda limitka, je to špeciálna teda narodeninová edícia a je to v takej bledorúžovej farby. Počkajte, vám to celé ukážem. Je to sladké, je to krémové, má 25 gramov bielkovín na porciu, komu z vás to niečo hovorí. A je to vlastne báza soja, rýža, hrách. Zamíšame. Proste je to sladké, chutí to ako taká cukrová vata napríklad. Podľa mňa náš proteín je skvelý do diety, pretože dôvody. Prvý, je brutál krémový. To je jeden z top dôvodov, prečo je dobrý do diety a do kalorického deficitu, lebo potrebujete jesť niečo, čo vás zasytí. Že fakt, baby, ktoré sa snažíte vyformovať si postavu, samozrejme udržateľne, potrebujeme bielkoviny všetci, aj tí, ktorí nechudneme, tak náš proteín je na to ideálny. To je teda limitovaná príchuť, už potom nebude. Choďte si ho kúpiť a my vás ľúbime. Ďakujeme vám, že môžeme oslovať 3 roky. Majte krásny deň. Ahojte.